Pokiaľ si podnikateľ, tak určite potrebuješ systém, pomocou ktorého budeš stále získavať lídy. Potrebuješ každý mesiac získavať nové lídy, ináč budeš v probléme, že budeš získavať klientov iba na doporučenie, kde nemôžeš si diktovať cenu, akú chceš, čo vôbec nie je predvídateľné, takže nevieš, koľko klientov získaš za nasledujúci mesiac a okrem toho má to aj ďalšie iné problémy. Pokiaľ chceš vidieť, ako si nastaviť systém, ktorý ti bude stále získavať klientov, aj bez toho, že by si ty nad tým musel stráviť každý deň hodiny denne. Pretože naši klienti získavajú z tohoto stále klientov, niektorí, ktorí sú v B2C, získavajú aj stovky klientov mesačne z tohoto, niektorí, ktorí sú v B2B, tak sú to povedzme 10, 20, 30 klientov. Ja sám používam túto stratégiu. Najväčšie osobné značky na svete používajú túto stratégiu, takže 100% by som ti doporučil pozrieť si toto video až do konca, lebo verím, že ti naozaj pomôže. A ukážem ti najprv, čo sú najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia a prečo vlastne nezískali výsledky. Pretože najčastejšie sa deje to, že nevedia efektívne generovať lídy. Ale to je len jeden z problémov. To není problém len v lídoch. Veľa ľudí si myslí, že OK, proste nemáme dosť lídov, ale tu není len problém v lídoch. OK, proste je jeden z problémov, že nevedia najčastejšie generovať lídy. Okrem toho je problém, že majú slabý predajný funnel, ktorý stráca zákazníkov. Pokiaľ máš funnel, ktorý nie je dobre optimizovaný a nie je dobre nastavený, nie je nastavený podľa toho, čo momentálne funguje, tak budeš určite strácať zákazníkov. Čili je obrovský nedôvera na trhu. Veľa ľudí sa už spálilo v tvojom obore, že mali nejakú inú agentúru alebo mali nejaký iný servis, iný produkt, proste čokoľvek, inú službu, takže od niekoho iného spálili sa a teraz myslíš, že sa spália aj u teba. Takže musíš proste vytvoriť systém, ktorým im ukážeš, že u teba to bude inak a to vám všetko ukážem, ako to tu urobiť. Okrem toho veľa ľudí stráca peniaze na reklamy, takže to je tiež jeden z problémov a vlastne samotné strácanie potenciálnych zákazníkov, pretože nemáte dobrý sales, ľudia nevedia proste kde nájsť dobrých ľudí, takže toto je vlastne tiež jeden z problémov. A na to, aby ste vy získavali, povedzme, ideálny počet zákazníkov, koľko chcete, vy potrebujete 3 veci. Mať dobre nastavené. Pokiaľ máte tieto 3 veci dobre nastavené, tak vy 100% môžete mať zákazníkov, koľko chcete, ale musíte mať toto dobre nastavené. Prvá vec je, že potrebujete získavať pozornosť, potrebujete, aby až najlepšie 1000 ľudí každý deň počulo o tom, čo predávate. Pokiaľ chcete fakt dostávať dosť klientov, určovať si tú cenu, musí každý deň 1000 ľudí počuť o tom, čo predávate, aby ste mali 10 ľudí, ktorí majú záujem o vašu službu, aby ste ich následne mohli konvertovať a predať im či už službu alebo produkt, to je vlastne jedno. Ten systém je ten istý a musíte mať proste tieto 3 veci. Pokiaľ máte tieto 3 veci dobre nastavené, tak 100% budete získavať klientov bez jakéhokoľvek problému. Ako to vlastne urobiť? Prvý problém je, že nevedia ľudia generovať kvalitné lídy. Jedna možnosť, ktorá sa dá urobiť, ktorú my praktikujeme u niektorých klientov, je Facebook reklama, taktiež jedna z možností je organický obsah. Tam záleží, my keď to robíme u niekoho, tak my najprv si analyzujeme ten biznis a pozrieme si, že čo je tu najlepšie pre nich robiť, kde sa nachádzajú najviac ich ideálni zákazníci. A vlastne, pretože pokiaľ robíte napríklad coaching, predávate coaching, tak organický obsah je niečo, čo je veľmi dôležité u vás. Ale povedzme, že pokiaľ ste marketingová agentúra, tak ten organický obsah už nie je taký dôležitý, už vám nepomôže. Takže proste je to dosť individuálne. Aj tam je potreba analyzovať to, pozrieť si, že čo najlepšie u vás funguje. My to máme vytvorené ináč pre každý možný biznis, ktorý existuje. Či to boli coachi, takže máme proste celý systém napríklad pre ako vytvoriť obsahovú infraštruktúru či to bolo pre coachov, ľudí, ktorí sú v e-commerce, takže pre úplne každú, pre agentúry, SaaS, taktiež pre biznisy, ktoré posielajú cold email a je tu fakt veľa pre každý možný biznis vytvorené a vieme, čo u každého funguje, lebo sme už spolupracovali s desiatkami rôznych biznisov, takže vieme, že veľmi dobre, čo funguje a podľa toho tam dávame. Ale najdôležitejšia vec je, aby 1000 ľudí počulo o tom, čo vy predávate. A hlavne je, aby tam boli ľudia, ktorí majú záujem o vašu službu, aby to boli potenciálni zákazníci. Nie proste vidím veľa ľudí, že tam dáva nejaké TikToky zbytočné, čo nemajú nič spoločné s ideálnym zákazníkom, takže to je niečo, čo môžete úplne preskočiť. Nasledujúca vec, ktorú potrebujete, je dobrý funnel, aby ste, keď už získavate tú pozornosť, potrebujete mať systém, pomocou ktorého tých ľudí zaujmete a kde získate dôveru. Na to potrebujete dobrý funnel, pretože OK, máme teraz pozornosť,
získali ste pozornosť, ale potrebujete následne aj dobrý funnel. Veľa ľudí, ja vidím strašne veľa nejakých proste ľudí, ktorí vám predávajú, že začni s Facebooku, začni s týmto, OK, ale musíš mať celý systém, ktorý ti bude tých zákazníkov premerať na to, aby ti platili. Následne, čo potrebuješ, je hodnotný obsah. A tým, aby si zvýšil dôveru, aj samotnú konverziu, aj lepšia je rozpoznateľnosť značky a trhový autoritet. Ale hlavný cieľ toho obsahu je, aby ti ľudia začali veriť. Takže potrebuješ obsah, pomocou ktorého tým ľuďom ukážeš, že to fakt robíš dobre, že sa nespália, že to už ľudia ostatní u teba robili a že sú oni s tým spokojní. Takže tento typ obsahu tam potrebuješ. OK, potrebuješ expertov na toto, určite potrebuješ dobrý tým na toto a taktiež potrebuješ niekoho, kto týchto ľudí bude kvalifikovať. Takže ja nechcem určite, aby ste, vy keď budete získavať 1000 ľudí, bude každý deň o tom počuť, čo predávate. Následne budete mať 10 ľudí, ktorí má záujem o túto službu. Posledné, čo chcem od vás je, aby ste vy každého z týchto ľudí kontaktovali manuálne, pretože tam bude veľa ľudí, ktorí nemajú dostatočne peňazí na vašu službu. Musíte mať niekoho, kto ich bude filtrovať. Na to potrebujete nejakých členov tímu. Takže toto sú niektoré z vecí, ktoré vy potrebujete na to, aby ste mohli získavať nových zákazníkov a mali dobrý systém. A čo sa týka toho, že vlastne, jak my to robíme, keď to robíme niekomu, takže podľa toho toto môžete vidieť, že vlastne čo všetko ešte viac potrebujete a ako to môžete vy sami aplikovať. Povedzme, že pokiaľ to niekomu robíme z vás, tak my vám tam neurobíme že iba nejakú konzultáciu, hodíme vám nejaký kurz alebo niečo, to v žiadnom prípade. My vám prvé dáme všetky momentálne informácie, ktoré máme o tom, že čo funguje vo vašom odvetvi, či to bolo e-commerce, lokálne biznisy, čokoľvek. Môžete vidieť, že my sme už spolupracovali s desiatkami biznisov. Dáme vám momentálne najlepších talentov na to, takže my vám dáme talenty najlepších ľudí, ktorí vám to budú môcť urobiť. Dáme vám najlepšie informácie na to a dáme vám celé naše systémy a všetko vám nastavíme, takže či to už bol ten človek, ktorý tých ľudí bude navolávať alebo si bude s nimi písať, aby zistil, že či sú kvalifikovaní, aby si nemali čas, nemuseli na to strácať čas. Či človek, ktorý vám pomôže na to, aby ste získali väčšiu pozornosť, takže vám dáme, ten človek už robil s nami, takže má všetky informácie, všetko vie, ako to robiť, ako to funguje. A taktiež tam potrebujete niekoho, kto bude tých ľudí uzatvárať, tam to už záleží, niektorí ľudia si to chcú robiť sami, ale to je tiež jedna z možností, ktorú ponúkame. A hovorím, záleží to najviac od toho, že v čom sa nachádzate, podľa toho záleží, že čo vlastne vy potrebujete, ale to sú niektoré z vecí, ktoré my tým ľuďom dávame a my im tam všetko nastavíme, aby im to fungovalo. A pokiaľ by ste náhodou chceli, aby sme toto všetko nastavili pre vás, takže by ste mali systém, ktorý by vám stále generoval a prinášal lídy, úplne vám všetko nastavíme a najlepšia vec je, že vám to nastavíme raz a potom vám to zostane, že nebudeme vám proste účtovať ak nejaké agentúry, ktoré vám proste prinášajú nejakých lídov a účtujú si za to povedzme niekoľko tisíc eur mesačne, takže my vám to nastavíme raz, zostávajú vám ľudia, zostávajú vám najlepšie stratégie, všetko vám zostane, všetko zostane u vás a vy si ďalej s tým môžete pracovať, čo je najlepšie na tom, že vám to určite priniesie klientov. Pokiaľ len sa nad tým logicky zamyslíte, že keď toto všetko budete mať, keď 1000 ľudí bude každý deň počuť o tom, čo predávate, potenciálnych zákazníkov, keď budete mať každý deň 10 nových ľudí, ktorí majú záujem, keď budete mať lepšie nastavenú ponuku, to je tiež jedna z vecí, ktorú robíme, tak určite budete mať viac klientov. Nie je možné, aby ste nemali viac klientov. Pokiaľ máte všetko toto dobre nastavené. Takže pokiaľ máte záujem o toto, pod týmto videom nechám odkaz na skupinu. V tej skupine zdieľame veci, ktoré momentálne fungujú, ktoré môžete vy sami využívať. Takže kľudne sa tam pripojte, alebo vás už kontaktujeme, aby sme vám s týmto pomohli, alebo pokiaľ náhodou nebudete kvalifikovaní, lebo my nemôžeme robiť s každým, nechceme proste úplne robiť s každým, tak môžete zadarmo získavať tieto informácie, ako toto aplikovať a za nejaký čas si toto môžete vy sami skúsiť nastaviť.